Je to téma, ktorá trápi odjak živa našu populáciu. Každý chce byť mladý, vyzerať mladšie. No a potom si treba trošku naštudovať viac tie látky a zistíte, že v rôznom období toho života vám rôzne pomáhajú a po prípade, ktoré nemajú za sebou žiadne vedecký výskum a vôbec nepomáhajú, je to marketingový ťah. Hej? Alebo teda prírodnej forme, to si povedal, bakuchiol, lebo máme vlastne aj také produkty, že s bakuchiolom, to je prírodný retinol, je veľmi dobrý na tvorbu kolagénu a je dobré ho používať už vlastne akoby od toho veku povedzme 25 vyššie, pretože kde si tam už sa nám to tam vytráca, hej, a je dobre to používať dlhodobo. Áno, ale on bojuje proti pigmentovým škvrnám a tak ďalej, ale ako áno, presne tak. Ten kolagén sa rozloží na malé častice a potom ostrebe vaše telo a telo nevie selektívne povedať, kde ten kolagén skončí. Hej? A ten kolagén, ako vy vravíte, že je na klby, je na pleť a tak ďalej, ale ten kolagén telo využije tam, kde ho práve potrebuje.